Takže vás pozdravujem 48. deň závodu. Ešte není koniec, ale pre mňa už je koniec. Dneska niečo pred pol šiesto som dobehol 3100 mil a potom som ešte pokračoval ďalej na 5000 km, ktoré som dokončil tak možno pred 4 hodinou. Mal som ich niekedy, ja neviem, vlastne niečo po pol osmej. Som mal 5000 km ukončených. Takže pre mňa tento závod tento rok skončil. Na tati sú ešte stále ďalší, ale vlastne ja už teraz budem oddychovať a dávať sa dokopy. Hej. No, čo sa týka dnešného dňa, tak bol veľmi náročný zase. Ako možno zlatý koniec programu. Hej. Bola obrovská vlhkosť, tam k 90% ráno bola normálne pomaly hmla. A strašne teplo, ktoré teplo potom ešte stúpalo, takže nakoniec predpovedal sa 33 stupňov, ale v kempe bolo, ukazovalo teplomer v tieni cez 35 s tou vlhkosťou, takže to bolo to hrozné, jak v saune. Vlastne som počas toho dňa 4 trička menil, že všetko bolo prepotené, dvoje trenerky, že všetko bolo, ako keby som sa kúpal vo vode. No akokoľvek, tá noha, čo to koleno, alebo to není koleno, vlastne to je len sval, úpon svalu, ktorý ma bolo na kolene včera večer. Ráno to bolo ako tak OK, vydržalo to asi do pol desiatej, potom to začalo zase bolieť, tak som musel zase natiahnuť na koleno ten návlek, ktorý to trošku držal pokope a dalo sa s tým teda behať, aj keď to koleno je teraz také, ten sval je stuhnutý a bolí, keď sa snažím s tým pohnúť, ako zohnúť koleno. Ale v podstate behom 1-2 dní to bude OK, pretože je to len sval, nie je to kolba, ani niečo také. Je to proste presilené a to, keď budem mať ten sval oddych, tak behom niekoľkých dní to je zase OK, bude to v poriadku. No, takže vlastne dneska mi ostávalo, keď sa nemýlim, 76 kôl, ktoré som vlastne ukončil niekedy o pol alebo o štvrt na 6. Takže som mal vlastne ceremoniu. Nie je to môj najlepší čas. Ja som mal pred dvoma rokmi, mal som ho, vlastne teraz mám, ako môj výsledný čas bol 47 dní, 11 hodín, 23 minút a 2 sekundy. A pred tými dvoma rokmi som mal 47 dní a 4 hodiny a nejaké drobné, takže vlastne o nejakých 7 hodín horší čas. Keď zoberiem všetko do úvahy, tak v podstate mal som shin splín a tam som stratil možno 20, vyše 20 mil, takže tam to hralo dosť veľkú rolu. A nakoniec samozrejme už aj na konci už mi to neostalo dosť síl, aby som dokázal trošku viacej zatlačiť, ale tak s tým sa proste nájdeš robiť. Ja som spokojne v podstate dal, môjim cieľom je vždy do toho všetko, aby som naozaj do toho závodu za všetko. A môžem so styčným svedomím povedať, že som naozaj do toho všetko dal. A proste, koľko to vydalo, takže som spokojný s tým, ako som dokončil. Keď porovnám s predchádzajúcimi rokmi, tak čo ma prekvapilo najviac bolo, že sa mi vyhýbali otlaky. V podstate za celý závod sa možno, že 3 otlaky, úplne nejaké banálne, nič. Predchádzajúce roky som vždy sa trápil s veľkým množstvom otlakov, ktoré boli veľmi bolestivé a tak, a tento rok proste nič. Takže s tým som naozaj spokojný. Čo ešte také oproti minulému roku? Čo sa týka počasia, tak myslím si, že bolo trošku chladnejšie ako pred posledné 2 roky. Pred 2 rokmi, keď som spravil ten osobak, boli vlastne rekordné horúčavy, myslím, že v júli. Bolo totálne sucho, za celý závod a možno pršalo 3 krát alebo koľko. Všetko už bolo vyschnuté, takže bolo to, je to niečo úplne iné. Dneska, teraz tento rok to boli sme viacero takých chladnejších dní, ktoré myslím si, že pomohli tiež, aby sme dokázali nejaké lepšie míle nabehať. Minulý rok zase bolo tiež také teplé, ale nie úplne horúčavy boli, ale tie najväčšie horúčavy prišli niekedy ku koncu, posledný týždeň, kde teploty stúpali vysoko cez 35 stupňov a 2 dní sme mali vlastne cez 40 v tieni, takže vlastne bol jeden deň prerušený aj závod kvôli zdraviu, proste, že už to bolo také extrémne, že naozaj hrozilo ohrozenie zdravia. Tento rok sme našťastie najvyššiu teplotu mali, myslím, že 37 v tieni a s vlhkosťou možno, že 38-39. Takže bolo to, myslím, že trošku lepšie.
Zranenia ďalšie, v podstate mal som ten shin splín, je, to som v podstate na závode zatiaľ mal jedenkrát a vtedy ma to dosť nadlho oslabilo. Tentokrát sa mi ho podarilo v podstate jeden deň chodiť, je, pol dňa jeden deň a ďalší deň pol dňa a nakoniec už som ho dokázal sa zbaviť a dokázal som ísť dopredu a stratil som možno 20-25 mil. No, sa proste nedalo, ale bolo to prekvapivo, pretože shin splín mal oveľa dlhší priebeh a trvalo oveľa dlhšie, kým sa z toho človek alebo telo sa z toho spamätá, dokáže dať zase dokopy. Takže keď všetko zhrním, tak naozaj myslím si, že som mal dobrý závod, som s ním veľmi spokojný a ďalší rok uvidíme, jak to bude pokračovať. Dobre, ostatný. Puškár bude končiť zajtra, vlastne niekedy možno okolo 4.-5. mi dneska vravol. Má trošku problémy s potreboval by chiropraktika ponapravovať kĺby, pretože už je celý pokrivený a trošku sa trápi. Takže dúfame, že ho dajú dokopy, aby mohol pokračovať naplno. Atmavír dobre mal celkom dobrý, že veľmi dobre bežal rýchlo. Hral, že po prestávke ako tá horúčava, tá vlhkosť ho úplne zložila a bol úplne hotový. Takže potom sa trápil, ale myslím si, že mal celkom dobré kola. Nakoniec myslím, že mal o pár kol menej ako ja. Tá zlovečer ešte samozrejme spraví trošku viacej, ale je už stále dosť vlhko, ale ochladzuje sa, takže to bude určite výhoda. A je mu to vyhrať rád teda do kariet. Vasu, klasika. Ráno trošku sa trápil, má otlak ďalší už niekoľko dní, takže je spomalý väčšinou ráno. Keď rozbeha konečne, tak potom asi bude žiť rýchlo a myslím si, že je celkom dobré. Stutišil, po včerajšom ťažkom dni zase dneska beha naplno. Závod limite asi nedokončí, pretože je veľmi, veľmi pozadu, takže vlastne posledný, ktorý bude dokončívať v pondelok, v útorok možno, tak by je Vasu. A Tmavir by mal asi v nedeľu končiť, takže budeme vlastne zrať tam šiesti, v ktorý dokončíme závod. Pradip, dneska behal, myslím si, že ako klasika posledné dni. Mu to celkom išlo. Arpan, čo mi vravol, tak mal jeden z najlepších dní za dlhé obdobie. Sa mu beží celkom dobre. Konečne sa dal dokopy, zbavil sa zranený a cíti sa veľmi dobre. Je to určite aj pre neho veľmi dobré, že nemusí sa stále trápiť s bolesťou a môže bežať proste v pohode, v väčšej pohode. Baladev už tretí deň po sebe má celkom dobrý, že naozaj dokáže aj behať. Vravol, že dneska po dlhom čase dokázal o 7 ráno začať behať, väčšinou mu to trvá dlhšie, kým sa rozbehá, kým sa ako telo nejako spamätá a začne behať. A dneska, že už od 7 začal behať a myslím, že ja behal som s ním, hlavne už keď som tých 5 000 km, tak som s ním išiel niekoľko kôl a vyzerá dobre. Alan Dláhary stále rovnako, kráča svojim tempom a proste ide koľko môže a je spokojný. Dobre. To bude na dnes všetko. Ešte modlitbu teda, na ďalšie dni už vlastne budem väčšinou hovoriť takto asi skôr, pretože neviem, aké ostanem až do konca niekedy na závode, a tak môžem potom, ale väčšinou budem asi odchádzať skôr, takže budem hovoriť ešte predtým, ako bude závod oficiálne dokončený. Dneska sa pokúsim, pozriem sa, aké video mám z môjho dobehu, pokúsim sa ho tam tiež prípadne hodiť na YouTube a na stránku. Dobre, modlitba, tá je z 3. augusta 2007. Alas, every day I do so many things deliberately wrong. It is hard to believe that God still loves me and needs me. Beda. Každý deň robím také veľké množstvo vecí zlé. Je ťažké veriť, že Boh ma stále miluje a potrebuje ma. Takže to je na dne všetko a uvidíme sa zajtra.